Zo 14 tisíc ľudí, ktorí ubudli z evidencie nezamestnaných od januára, sa 80% vrátilo na pracovný trh. Nezamestnanosť máme 4,03%, nezamestnanosť klesá. Inštitút sociálnej politiky predpokladá, že bude naďalej nezamestnanosť klesať kvôli a vďaka sezónnym prácam, čo je logické obdobie roka. Ovplyvniť ju môžu globálne faktory, to môžu, keď nastúpia a na to budeme musieť byť pripravení. Neviem, či som správne pochopila, že pýtali ste sa, že koľko nám pribudlo do evidencie za marec. Je to okolo 13 tisíc. Za marec. Za marec, okolo 13 000. 14 700, teda viac ako 14 000 ubudlo a... Ale od januára ubudlo toľko, pani. Áno. Ja sa pýtam za marec. Ste povedali, že, tak dobre rozumiem, 14 000 odišlo a 13 000 pribudlo? Ja si za marec. Za od januára. Tiež od januára, čiže ubudlo, stále nám ide dole tá evidencia. Od januára do marca 14 ubudlo a 13 000 pribudlo, tak? Dobre? To viete čo? Teraz nemám... No. Pán kolega, veľmi pekne ďakujem za tú otázku. Samozrejme, tak ako pán minister povedal, nebudeme sa tu predsa troška takto akože motať, koľko pribudlo, koľko odbudlo. Ja by som vás veľmi pekne poprosil, aby ste kontaktoval sa s mojou hovorkyňou a samozrejme tie čísla vám poskytneme, aby sme sa